Snažili sme sa, aby ten barák pôsobil civilne, solidne, aby reprezentoval lokálnu demokraciu. Na začiatku bola architektonická súťaž, ktorú sme vyhrali a do samotnej realizácie sa to dostalo pár rokov neskôr. Celý proces trval zhruba 8 rokov. Naše snaženie spočívalo v tom, ako maximálne odrešpektovať pôvodnú architektonickú vrstvu. V podstate sme zachovali tú pôvodnú budovu, očistili sme ju od tých zbytočných prístavieb a tú novú sme vložili ako keby do zadného plánu. Čiže takto vzniká určite také diskrétne partnerstvo pôvodnej a novej architektonickej vrstvy. Oni medzi sebou vytvárajú takú piacetu, taký veľmi intenzívny mestský priestor, ktorý podľa nášho názoru Leopoldovu chýbal. V princípe je to administratívna budova, v rámci ktorej vystupujú 3 dôležité špecifické priestory a tiež sme artikulovali. A to je sobašná sála, kancelária primátora a hlavná rokovacia miestnosť. My sme sa chceli vrátiť ako keby skôr v čase, až niekde možno do prvej republiky, kedy verejné stavby a občianske budovy sa vyznačovali veľmi solidnou materiálovou základňou a detailingom. A preto sme v podstate zvolili súdobe riešenia, hrubú omietku v kombinácii s betónovými prefabrikátmi, ktoré sa vyrábali na mieru a artikulujú jednotlivé perforácie fasády a vlastne hlavný vstup, ktorý prehovára jasným architektonickým jazykom, adekvátnym tomuto typu budovy. Možno tým momentom, že ten náš nový mestský úrad je ako keby ostatený až v druhom pláne. On sa prejavuje do námestia iba svojim nárožím a to je definované kruhovým otvorom, respektíve fasadnými hodinami, ktoré sú zároveň aj oknom, ktoré prepúšťa difúzne svetlo do sobašnej siene. Tak ako v dobách pred priemyselnou revolúciou väčšina nástenných alebo fasádnych hodín bola iba jednoručičková, tak takisto sú aj hodiny v Leopoldovi iba jednoručičkové. Ukazovanie času je doplnené aj o akustickú signalizáciu, ktorá je realizovaná za pomoci bronzového zvonu, ktorý je ukrytý na streche. Pri objekte tohto charakteru by environmentálne riešenia a vlastne efektivita energetických riešení mali byť samozrejmosťou. Preto je vlastne tento objekt chladený a vykurovaný tepelným čerpadlom. Využívame teda podzemnú vodu, všetká dažďová voda ide do vsakovania, čiže dali sme si záležať na tom, aby aj v budúcnosti táto budova vedela efektívne fungovať a bola pripravená na klimatickú zmenu. To je absolútne všetko. Precízne, neskutočne precízne zakomponovaný projekt, tá mestotvorná kompozícia sa začleňuje do toho mesta a vytvára námestie, reaguje na tie historické vrstvy aj parku, aj domovej výstavby je skvelý. Tvrdosť materiálov zmekne svetlo a je skvelé doplnená detailami aj svetelnými, aj technickými. Ale je to naozaj zamerané na vnemovú bázu. Já musím říct, že jsem z toho tady úplně pav, že vlastně takhle relativně malá obec si postaví takhle krásný dům, že vlastně vypíše soutěž architektonickou, potom to takhle postaví velice pečlivě a precizně a je to opravdu velice kultivovaná věc a dokonce si to i sami zaplatili, takže je to opravdu obdivuhodný a já jsem úplně nadšený.